Od dievčaťa, ktoré porodilo už v 5 rokoch, až po ďalšiu ženu, ktorá bola tehotná neuveriteľných 60 rokov. Dnes vám ukážem matky, ktoré neuveríte, že existujú. Thomas Beatty je prvým mužom na svete, ktorý sa kedy stal matkou, ale poďme na to od začiatku. Thomas sa v roku 1974 narodil ako žena s menom Tracy Langonido, no už v malom veku sa cítil viac ako muž a tak si nechal chirurgicky odstrániť prsia a podstúpil príjmanie mužského pohlavného hormónu testosterónu. Aj napriek tomu, že si ponechal maternicu a vaječníky, bol pred zákonom uznaný ako muž, keďže jeho manželka Nancy nemohla otehotnieť kvôli tomu, že už v minulosti postúpila hysterektómiu. Thomas sa navrhol, že pre nich vynosí dieťa a tak si pár našiel darcu spermií a Thomas sa po 9 mesiacoch stal oficiálne prvým mužom na svete, ktorý kedy porodil zdravé dieťa. Omakari Parvan sa vo svojich 70 rokoch stala oficiálne najstaršou matkou na svete. Táto žena z Indie túžila mať syna a aj keď už v tej dobe mala 2 dospelé céry a 5 vnúčat, Omakari podstúpila umelé oplodnenie, za ktoré ona a jej v tej dobe 77-ročný manžel, ktorý je farmárom na dôchodku, minuli celoživotné úspory a tak v 70 rokoch po extrémne rizikovom pôrode Omakari naozaj porodila dvojčky. A áno, boli to obaja chlapci. Natalie Denise Daud Suleiman sa stala v roku 2009 doslova hitom všetkých médií, kedy sa objavili jej fotografie nielen v televízii, ale aj v časopisoch alebo na internete. Natalie bola v tej dobe iba druhou Američankou, ktorej sa mali narodiť osmerčatá. A táto slobodná matka ich mala vychovávať úplne sama. No jej príbehu si všimla jedna televízia a natočila o nej istú reality show Život s osmerčatami. Už 9 mesiacov tehotenstva môže byť pre niekoho až príliš dlho, no táto 92-ročná žena, Huang Yun, ktorá pochádza z južnej Číny, bola tehotná viac ako polovicu storočia a konkrétne mala táto žena 62 rokov vo svojom tele nevyvinutý plod svojho dieťaťa. Huang si ani nejako nevšimla, že by odtehotnela a bohužiaľ jej dieťa sa ešte ani nenarodilo a už umrelo. No časom, ako bolo stále v Huaninom tele, začalo sa premieňať na kameň, a to doslova. Keď ju v jej 92 rokoch doktori operovali, vyťahli z nej doslova skamenené dieťa. Lina Medina bola iba 5-ročné dievčatko, keď sa jej z ničoho nič začalo zväčšovať brucho. Rodina si najskôr myslela, že sa jedná o nádor, no po návšteve lekára zistili, že Lina je tehotná, a to kvôli pomerne vzácnemu ochoreniu, ktoré má za následok extrémne predčasnú pubertu. A tak porodila Lina už vo veku 5 rokoch, 7 mesiacoch a 17 dní svojho syna, ktorého pomenovala po lekárovi, ktorý mu pomohol na svet. A tak sa narodil zdravý 2,7 kg vážiaci chlapec Gerardo. Tomuto chlapcovi bolo povedané, že Lina je iba jeho sestra a pravdu mu povedali, až keď mal Gerardo 10 rokov. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite dajte like. A napíšte mi dolu do komentárov, aké top 5 video by ste chceli vidieť na budúce. Ja sa už na vás budem tešiť opäť zajtra pri ďalšom top 5 videu. Prajem vám pekný zvyšok dňa, váš Otomo.